Takže ja vás ešte raz vítam na dnešnej konferencii a zahajujeme prvý oficiálny blok, ktorý vám predstaví formou živej knižnice to, čo sa dialo na jednotlivých školách s využitím s pomocou troch študentov. Som poprosila Ninu Kališovu, Janka Holubu, ktorý tu sedí, a ešte Mišku Sabolovu, keby mohli ísť k nám. Základnú otázku a potom uvidíme, ako nám to pôjde ďalej. Naozaj snahou je predstaviť, čo participatívny rozpočet u vás na škole spôsobil, čo vám participatívny rozpočet dal, prečo bol pre vašu školu zaujímavý, alebo možno aj nejaké malé, drobné postrehy k tomu, ako by to bolo možno robiť lepšie. Takže neviem, kto chce začať, pokiaľ viem, tak Ninka Kališová. Tak ja som sa do projektu zapojila predovšetkým kvôli tomu, že sa zaujímam o životné prostredie a celkovo o ekológiu. A myslím si, že môjim projektom teda boli separačné koše na predovšetkým papier a plast a myslím, že takéto koše by mali byť nejakou takou nevyhnutnosťou na každom inštitúte, v každej škole a vlastne všade, kam prídeme. Takže toto bola asi taká moja motivácia, prečo by som to chcela zrealizovať u nás na škole, ale problémom bolo to, že napríklad u nás za plasty separovali aj predtým, ale len do takého veľkého vreca, ktoré bolo až na prízemí, či pri telocvični. A každý vieme, že študenti sú leniví a u nás v škole to funguje takisto. Takže ak mal niekto jednu plastovú fľašu, tak nikomu sa nechcelo chodiť až na to prízemie. Takže sme aj v tomto prípade, aj s mojimi dvoma spolužiačkami, ktoré mi pomáhali s týmto projektom, zvolili tieto koše, a to bol taký náš spoločný nápad. Ja ešte pre ešte takú krátku informáciu o participatívnych rozpočtoch. Participatívne rozpočtovanie je taký nový nástroj, ako prerozdeľovať financie a dať ten proces rozhodovania o tom, kam tie finančné prostriedky pôjdu práve do rúk študentov. A uchádzajú sa o tie prostriedky formou svojich návrhov na projekty, ktoré by spravili školu lepším miestom na svete alebo krajším miestom na svete. A dostala každá škola 1000 eur a študenti následne navrhovali svoje projekty a potom spolu rozhodovali o tom, aké projekty vyhrajú. Ninka, ty si z Gymnázia Nové mesto nad Váhom. Koľko tých projektov v závere bolo, ktoré súťažili o to, ktoré vyhrajú? Tak myslím, že u nás bolo asi 6, ale týchto 1000 eur sa prerozdelilo medzi prvé dva. A vlastne môj projekt bol ako druhý, ale prvým boli projekty mojich spolužiakov, ktorí tu sú so mnou. A bolo pravidelné doplnenie hygienických potrieb, takže to bolo tiež taká nevyhnutnosť na našej škole, čo tam chýbalo. Čiže myslím si, že vyhrali dva projekty, ktoré spĺňajú svoj účel. Tak vaše projekty sú projekty, ktoré hovoria o tom, že niečo, čo by na tej škole malo byť, nie je. A vy ste sa rozhodli, že to svoje projekty urobíte? Určite áno, presne. Máte ešte nejaké ďalšie typy na to, čo by bolo pre školu dobre urobiť? Možno v druhom ročníku? Áno, určite dúfame, že sa partner rozpočet stane súčasťou našej školy, pretože stále máme mnoho nápadov, ktoré ešte nie sú zrealizované, tak veríme, že aj druhý ročník sa uskutoční. Ako ste robili kampaň na to, aby ste získali čo najviac hlasov a dostali sa do tej skupiny projektov, ktoré by bolo cenené? Tak, naša kampaň vznikla úplne nejak spontánne z dňa na deň. Mali sme vlastne tri také nádoby, označené komunál, papier a plast, v ktorých boli rôzne predmety, ktoré mali žiaci ako keby správne zaradiť do týchto nádob. A k tomu sme vytlačili také rôzne škaredé obrázky nejakých živočíchov, čo majú svoje plasty a znečistené oceán, lesy a tak ďalej. A samozrejme ani jednej triede sa to nepodarilo vyseparovať úplne správne, takže v tom prípade sme im ukázali tieto obrázky a najmä mladší žiaci z toho boli takí zhrození. Takže myslím si, že aj tí viac menej tieto koše využívajú úplne tak pravidelnejšie než tí starší, záleží im možno na tom trochu viac. A vlastne týmto košom sme ešte nalepili aj na tie koše taký plagátik, aby vedeli aj žiaci, čo tam patrí a čo nie. Takže taká pomocka bola k tomu.
Ďakujeme veľmi pekne, to bola Nina Kališová z Gymnázia Nové mesto nad Váhom. Teraz, aby sme to trošku striedali, tak poprosím Janka Holbu zo Školy umeleckého priemyslu v Trenčine, aby nám porozprával o svoju skúsenosť s participatívnym rozpočtom u nich na škole. Pokiaľ viem, u vás to bolo veľmi pestrofarebné a divoké. Tak samozrejme, sme vytvárni svých umelci, tak sme to snažili spraviť nejak zaujímavejšie. A všetci, čo sme sa podielali v projektoch, tak sme súčasťou študentskej rady. A taký impuls, prečo sme to chceli robiť, bolo to, že chceme na tej škole niečo zmeniť, chceme tu po sebe niečo zanechať. A takže to bol takým hlavným, prečo to robíme. Ja som robil jeden projekt, ktorý bol založený od podnetov žiakov a boli to rohože pred vchody, lebo máme tam takú zaujímavú podlahu pred vchodmi, že keď zasneží, napadne 1 cm snehu, tak sa tam šmíka a neviete, ako spadnete na zem. Ale doterajšie riešenie bolo, že tam boli koberce, lenže hovorím, zasnežilo a šmíkali ste sa aj s tým kobercom. A tak bol nápad, že sa kúpia protišmíkové rohože. A tak ja som to teraz propagoval a študujem reklamnú tvorbu, tak som to snažil spraviť nejaké zaujímavejšie a použiť nejaké svoje poznatky, čo som už teda nadobudol vtedy za tie 3 roky. A konkrétne to by poznatky z guerrilla marketingu, čiže aby sa ten participant, čo prijíma tú reklamu, rovno zapojil. Zapojil tej reklamy, tak som pred vchody nalepil siluetu človeka, ktorý v podstate vypadol a ublížil si a bola tam teda jeho silueta a tí ľudia sa mohli lahnúť, odfotiť sa a táto na sociálnom sieť Instagram a tam to zdieľať pod hashtagom Stop Šmíku. A tým sa vlastne tá kampaň dostávala do väčšieho povedomia študentov aj učiteľov a preto si myslím, že to bolo aj tak, že prečo si to ľudia vybrali, ten môj a tak. A koľko bolo projektov, ktoré sa dostali do finála? Tak zo začiatku bolo 5 projektov a zvíťazili 3 a z toho, že ten štvrtý bol tak čiastočne, ale čo ma veľmi prekvapilo. Povedz aké, aby sme vedeli. Tak prvé miesto získalo Atrium, ktoré bolo to vtedy v stave tak celkom zlom a teraz som akože veľmi šťastný, že to konečne spravilo, lebo keď bude už teplejšie, som to tak niekde budem tráviť prestávky, lebo v tých triedách to je testovku z leto, je to celkom hardcore. A druhým, druhým projektom, ktorý si vyťazil, boli separované koše, to. A je to obrovský posun vpred, lebo teraz ekológia je akože veľmi riešená téma, takže myslím, že aj preto to zvýťazilo. Tretím projektom bol teda môj. Štvrtým projektom boli vymalba stien, lebo niektoré návrhy, ktoré tam už máme, tak sú už cez 10 rokov staré a chceli sme to nejak zlepšiť, nejak zmodernizovať. A piatým projektom boli zrkadlá, keďže teda zrkadlá na toaletách. A tie sa teda nedostali do toho výberu, ale za čo musím pochváliť vedenie školy, tak je to, že sa rozhodli dofinancovať všetky tie projekty a v podstate ich zrealizovať. Čiže v podstate každý projekt, ktorý sme propagovali, tak v podstate by sa realizovali a realizuje sa. Ďakujem veľmi pekne. Ešte mám poslednú otázku, že čo bol taký najsilnejší moment pre teba v rámci celého tomu procesu, aj keď ste sa uchádzali so svojím projektom, aj keď ste sa vlastne dozvedali o tom, že čo to ten participatívny rozpočet je a čo vás čaká. Čo bolo také najsilnejšie? Tak tých momentov tam bolo určite viacero. Len ja som bol prekvapený s tom, že koľko ľudí sa dokáže spojiť, aby niečo spravilo. Ale ak môžem povedať môj najšťastnejší zážitok, čo sa mi stal, tak keď som inštaloval tie siluety pred školu, tak ja som tam zalahol a spolužiačka ma tam opresovala a pani zástupkyňa tam pribehla s kropaňami potu na čele, že pre Boha, čo sa stalo, ďalší úraz, lebo ma oblikovala pásku a vzala to cielky ako fáč a prišla úplne zrozená, že nie, prečo to je akože len kampaň, že v pohode, čiže na to teraz spomínam. A ešte čo môžem povedať, takže sme od vtedy, som sa mnohým však akože nepoznal, čo to podielali, ale teraz sme akože fakt fantastickí kamaráti. A čo ten proces toho rozhodovania, toho superenia, toho vzdielania vlastne tých nápadov, prišlo vás na škole k tomu, že sa niektoré tie týmy spojili? Alebo nakoniec každý
išiel vo svojom nápade a naberal na seba ďalších žiakov, ktorí budú pomáhať v realizácii toho projektu. Tak, aby sme na tú vyštvení, čo sme v tej študentskej rade, ale v podstate sme sa trošku rozdelili, že ktorý projekt budeme propagovať a za ktorý budeme teda bojovať. A akože nebolo to akože nejaká suverenita, nejaká rivalita, ale ako proste malo tak, že sme sa spriateľili. Tá participatívnych rozpočtov, že není to súťaž, ale v konečnom dôsledku by malo ísť do spoluprácu, takže som rada, že to tak bolo. Ďakujem veľmi pekne Jankovi Holbovi zo Školy umeleckého priemyslu v Trenčíne. Máte teda aj trošku iný názov, možno, že aby sme to správne povedali. Áno, od 1. septembra naša škola má nový názov a je to Škola umeleckého priemyslu v Trenčíne. Je to také trošku nešťastné riešenie, lebo tam už nie je moc jasné, že to stredná škola, ale tak nejak sa sme sa s tým pobili na menové logost, ktorým som autorom. Áno, tak gratulujeme. A ďakujem veľmi pekne a teraz poprosím ešte Michalu Sabolovu zo Strednej odbornej školy Púchov, aby nám ona povedala svoje skúsenosti s participatívnym rozpočtom na škole. Tak ja som žiačkou teda Strednej odbornej školy Púchove. Momentálne od 1.9. máme tiež zmenený názov. Voláme sa Spojená škola Púchov. A vlastne ja som sa zapojila s tým, že prišla za mnou pani koordinátorka žiackej školskej rady, že našla tento projekt a že čo takto skúsiť zrealizovať. Keď sme si všetci žiaci v školskej rade sadli, porozprávali sme sa o tom a keďže v žiackej školskej rade máme aj dobrovoľných členov, máme každého z jednej triedy, tak sme ich poprosili, aby zapojili svojich spolužiakov a vymysleli nejaké projekty. Vlastne tým sa zapojila celá škola do tohto projektu a na konci vlastne, myslím, že máme 16 tried, tak z týchto 16 tried bolo spojených niekoľko projektov, keďže sa veľmi podobali. Ja som teda bola v projekte Obnova toaliet, ktorá sa teda nezrealizovala, pretože sme nevyhrali. Vyhrala Wi-Fi na škole, takže to bolo také, no. Ja s tým spokojná nie som, ale žiaci asi áno. Čo sa týka vlastne tej obnovy toaliet, rozprávali sme sa s pani učiteľkou Ješikovou jednou, že by bolo možno dobre, keby sa to spraví. A tiež sme sa rozprávali vlastne aj o prístrešku, to bol ďalší projekt. To mali chlapci vlastne teraz z 3. ročníka a bol to nápad hlavne teda na prístrešok na bicykle, keďže žiaci radi chodia do školy na bicykli a nikdy neprivedie počasie, takže to bol asi taký nápad. A čo bol u vás na škole ten najsilnejší moment? Tak najsilnejší moment... Alebo najvzrušujúcejší? Museli sme vytvoriť vlastne propagáciu, kedy sme sa každý dohodli, že čo kto bude robiť a dohodli sme sa teda na plagátoch, ktoré sa neskôr vytvárali a vystavovalo sa to pred aulou. Neskôr sme mali potom prezentácie týchto projektov, kde vlastne odprezentovalo sa 5 projektov a nakoniec sme vlastne vybrali ten najrelevantnejší k tomu, aby to vyhralo teda. Ďakujem veľmi pekne. Moja posledná otázka na každého z vás, keďže participatívny rozpočet na stredných školách v Trenčianskom samosprávnom kraji bude pokračovať. Aké je vaše prianie a posolstvo pre tých ostatných, ktorí zatiaľ v participatívnom rozpočte neboli, myslím tie školy, ktoré ešte neboli zapojené? Čo by ste im odkázali? Čo by ste im odkázali? Tak ja si myslím, že podielať sa na niečo, participovať je niečo perfektné. My sme mladá generácia, o ktorej sa hovorí, že proste je tá revolučná a proste, že niečo musíme dokázať. A je to proste ten dôvod, prečo by sa mal napojiť každý. A ja si myslím, že je úplne super, keď niekde ste a odídete a niečo tam u vás ostane. Tak ja by som odkázala, aby sa určite zapojili, pretože je to skvelá príležitosť realizovať nejaké nápady, ktoré majú. A je to spojenie pre dobrú vec, pretože sa tam spája ľudia, ktorých trápi rovnaká vec na tej škole, že im niečo chýba, takže určite, aby sa zapojili. Ja by som teda odkázala, že keď je možnosť, určite nech vyskúšajú a môžu si zlepšiť to prostredie na tej škole, možno im tam bude príjemnejšie, budú radšej chodiť do tej školy a
proste makať na tom a naučia sa veľa nových vecí, nájdu si nových ľudí, budú spolu rozhodovať, budú proste tímoví. Ďakujem veľmi pekne, tak toľko mala Zvorka o participatívnych rozpočtoch v Trenčianskom samosprávnom kraji. Ďakujem ešte raz Jankovi Holdovi. A mám aj tričko ako dôkaz, ale aj vám to nebude vadiť, tak dostanem kanátiku. Ja vám teda predstavím organizáciu, ktorú budem zastupovať a dva, myslím, že veľmi dobré projekty, ktoré máme rozbehnuté. Na začiatok vám možno ukážem, aby ste si vedeli vizuálne spojiť. Toto je tým nadácie Zastavme korupciu, v ktorom pracujem. Moji kolegovia nie sú odo mňa o meter vyšší, som tam len veľmi nešťastne dopotoshopovaná. Vzdelávaniu sa v nadácii venujú moje dve kolegyne, Zuzana a Kaja, ktoré tu ale dnes nie sú práve preto, že sa venujú tomu vzdelávaniu, takže ja sa pokúsim ich zastúpiť. Ja sa možno vzdelávaniu venujem takou okrukou, ak poznáte náhodou internetovú reláciu Glosátorskú ťažký týždeň s Janom Godulíčom, tak ja som jej scenarista. Trošku bližšie. Okrem toho mám nadácii na starosti komunikáciu a to, aby sa o nadácii vedelo, takže pri tej príležitosti si dovolím aj vyzvať vás, aby ste nás pozvali. A teraz už k tomu, čo robíme. Nadácia stojí v podstate na niekoľkých pilieroch činností. Snažíme sa meniť zákon k lepšiemu, snažíme sa a pomáhame oznamovateľom korupcie, kontrolujeme verejné míňanie peňazí, podporujeme investigatívnu žurnalistiku a podporujeme komunitu, zastavme korupciu a vzdelávame a zvyšujeme nejaký awareness. A okrem toho sa snažíme aj získať si vlastne všetkých decision makerov bojovali za náš cieľ, na verom sme im poslali práve tieto trička. Nevideli sme, že by niekto nosil, ale tak aspoň sme dali na sebe vedieť. V rámci vzdelávania sa venujeme antikorupčnému vzdelávaniu, pretože možno ste zachytili správu, čo sa deje v Kanade, keď nejde tá mašina na lístky. Kanadania tam nechajú peniaze a lístky, proste nedovolia si cestovať zadarmo. U nás je to trošku ináč. U nás čiže pasažierov pribúda a vymýšľajú sa všetké triky, ako obísť tie mašiny. Ja ten trik aj poznám, ale nepoviem. Takže tá situácia je taká. Dôvod, prečo je to tak, je práve ten, že hodnotové vzdelávanie na školách našich úplne chýba, mnoho deťák, vás sa to nám netýka, ale veľa detí nevie, čo je, alebo tá študenta vôbec nevie, že čo tá korupcia vôbec je. No a potom sa dejú také veci, že máme detská, ktoré sa boja ozvať v triede, keď sa niečo deje zle. A to sa potom neskôr premieta do toho, že možno majú strach na korupciu. Študenti, ktorí sa prebiehajú v rade na obed, sú potom možno dospelosti ľudia, ktorí nemôžu môcť búrane. A študenti, ktorí odpisujú na matematike, sú možno dospelosti práve tí, ktorí potom kopírujú regálne práce. Takže z tohto predpokladu my vychádzame a snažíme sa to ošetriť už v tej prvej ako keby fáze. A výborná vec, ktorá s tým niečo robí na slovenských školách, je náš projekt Perovka. Kto ma bude ukazovať, že už kedy mám? Dobre. Projekt Perovka, aby som ho trošku spopularizovala hneď na začiatku, tak je to projekt, o ktorom dobre napísali ešte hlavné správy. Takže to je naozaj ako výkon, keďže to je tretí sektor a dokonca do projektu bol zapojený aj ex-prezident, takže naozaj sme na seba hodili. O čo išlo v skratke? Vyzvali sme školy, aby identifikovali, aký typ problémov na škole majú. Či sa o nich odpisuje, či sa o nich predbieha na obede, alebo iný typ nehygienického správania. A vyzvali sme ich k tomu, aby sami sa pokúsili s týmto typom nehygienického správania niečo na tej škole urobiť. 4 školy poslali naozaj projekt, ktorý sme uslúžili, že stojí za podporu. Tie školy sú jedna z nich práve toto v Trenčíne, jedna je v Košiciach, v Púchove a v Budnici nad Váhom a možno, že účastníci Perovky sú aj tu. Sú? Áno, super. Tak, teraz trošku odhalím, že aké máte problémy. Púchovčania sa vraj boja s tým, že majú veľmi slabú dochádzku. Čo vyplýva vraj z toho, že majú dneska problém sa dostať v podstate nejaký čas na autobus domov.
Takže škola prišla s nápadom, ktorý sme my podporili, vytvoriť klubovňu, priestor, kde by tie decká mohli na autobus počkať a kde sa konajú v podstate medzi tým koncom vyučovania alebo medzi hodinami a medzi tým autobusom sa tam konajú v podstate prednášky, workshopy, zaujímavé veci, ktoré motivujú decká ostať v škole a neutekať na, neviem, na nejaký iný dopravný prostriedok. A okrem toho, škola vyhlásila súťaž o najlepšiu dochádzku a naša Zuzana Vasičáková im urobila workshop počas niekoľkých dní a ako dodržiavanie férovne pravidel s funkcií s korupciou. Ono toto takto sexy nevyzerá, ale ten záver je sexy, lebo keď sme robili hodnotový dotazník, vyšlo nám, že zatiaľ čo nám pred projektom len 33% ako súhlasilo s tým, že áno, pravidla majú platiť pre všetkých. A vlastne potom, po tej sérii workshopov, potom o tom, čo všetko sa v tej klubovni v priebehu roka dialo, sme na konci vlastne veľmi nedávno získali výsledok 81%. Čiže nejaký posun postojový medzi tými deckami bol pred a po. Trenčín. Vraj sa vás šikanuje na internáte. Ale uvedomujete si to teda škola a niečo si tým chceli aj urobiť. Na jednom teda z trenčanských internátov sa počas celého školského roku robila tzv. Školská mediácia, keď náš odborník na vzdelávanie prichádzal na internát a hovoril so študentami, hovoril s učiteľmi a vlastne dával tipy, ako nejakým spôsobom korigovať vzťahy medzi študentami, medzi študentami a vychovávateľmi a ako sa správať, aby neprichádzalo ku konfliktom. Takže toto celé prebiehalo, takisto tam prebehol zaujímavý tréning peer mediácie, čo je niečo, čo mnohokrát školám ponúkame ako nadácie, takže aký ste mali záujem, píšte, volajte. No a výsledkom je, že v podstate z hodnotového dotazníka vyplynulo, že 20% dievčat, 14% chlapcov už nejakým spôsobom z týchto sedení a z týchto workshopov benefitovalo a ten počet v podstate nejakých problematických krízových situácií klesol. A prvom aj prvom počnem. Dubnica nad Váhom, škola sa vám zbehne rýchlejšie, chlapci tam aj šikanujú dievčatá. A Dubnici prišli, trojka to znamená, že známka, alebo že mám iných 3 minúty. Dobre. Dubnici vymysleli úplne unikátnu metodiku triednických hodín, počas ktorých opäť neriešia to, že či niekto dal na zrebeši alebo nedal, ale v podstate sa tam venujú veľmi premyslene a cieľene. Práve tomu, ako vzťahy medzi, aké sú vzťahy v tej triede, a kto sa tam ako správa, aký to má v podstate na celkovú atmosféru. A opäť, po tých, ja neviem, koľko stíli, 30 hodín z priebehu školského roka, ale ten výsledok je taký, že opäť, oni dostali potom tom dotazník a k kolónkám, ako sa mám v triede, ako sa cítim v triede, aká je atmosféra, pribúdali vody, ale neviem, že tam ale to boli v podstate nepomerne skupy oproti počtu na začiatku roka, že dneska sa cítia lepšie, vzťahy sú lepšie v tej triede a v podstate sú k sebe férovejšie. No. Košičania odpisovali. Veľa odpisovali, a toto by keby sme mali čas, tak vám prehrám video, kde máme anketu, ako dneska hovoria, že odpisovanie, či je normálne, jasné, že je normálne, tak nie, proste však odpisujem, však každý odpisuje. No, ale teda potom, ako u nich školská televízia, ktorú oni ako v podstate filmári na škole majú, ale odpisovali na nej niekoľko vlastne vlastných tvorby, ktorá spravila k tomu, že nie je to úplne tak OK a nemôžeš si vyrať nevečka za zombrým s Dankom, keď sám odpisuješ na proste nejakom predmete, tak opäť tam v podstate nastal nejaký posun tých postojov a pozdravili si ich hlavne, to tiež zaujímavé. Jedno si berala, že pozdravili 300 až 400 detí, čo je v podstate celá škola. A reflektujú, neviem už nejako toto interpretovať, ale študenti reflektujú, že odpisovanie nie je úplne OK. Pre zradu na tom, to by dotazí. No a teraz by som vám mohla hovoriť ďalej, ale nemôžem. Tak je to na mňa, či na tom. A neviem, či zvládať toto informácie, neviem, že to je veľa, ale je to niečo, čo sa u nás deje celý rok, takže dáte do tých 3 minút je celkom náš čo problém. Tak vám možno jednou vetou poviem, čo chystáme. Máme fantastickú komunitu Zastavme korupciu, čo sú detka, ktoré v regiónoch robia workshopy, hovoria o korupcii, snažia sa vysvetliť, že nie je o tej odpisovanie, nie je o tej krátkej dane,
a nie je odnesenie štikalistky a tak ďalej a tak ďalej. No a okrem toho máme unikátny formát tzv. Antikorupčného návykového vzdelávania, kde zase naša odborníčka príde do triedy a urobí tak roleplay, to sa mi pustí. Ale v zásade ide o to, že vysvetlí tým deckám, že nie úplne sa tá korupcia ani oplatí. Ono keď napríklad šlo do spisu, tak to vyzerá, že to sa super oplatí. A keď sa robí tá roleplay, tak v podstate tá vedúca toho workshopu dá do pozície, nechá vlastne to podpisovanie precítiť aj človeka z pozície učiteľ, riaditeľ a z inej. A napríklad, keď ste v takej pozícii riaditeľa a máte školu, kde sa odpisujú a tie výsledky sú tým pádom slabé, alebo respektíve tie žiaci performujú zle, tak sa to až tak neoplatí proste. Čiže týmto sa snažíme odstrániť tú premisu, že podvádzanie je šikovné a že tým akože človek nejakým spôsobom v podstate získa výhodu, nezíska. Taký napríklad, tí Kanadania vedia, že keď to metr v podstate nejakým spôsobom okrenú, tak len oni budú tí, čo musí zaplatiť v konečnom dôsledku. A teda u nás to tak zatiaľ nie je. A práve toho roleplay sa nám darí dosiahnuť to, že áno, že keď ten človek sa pozrie na to odpisovanie z inej pozície ako tej svojej, tak pochopí, že aha, fakt to asi nie je to až také super. No a v podstate, čo by sme chceli urobiť, je vyškoliť našu komunitu, našu protikorupčnú armádu, aby bola schopná podobné roleplay robiť po školách a v podstate prinášať ten zážitok, že naozaj proste nepodvádzaj. Tak toľko by som vám asi. Ďakujem. By som mohol sa spýtať niečo k tomuto, tak že či boli všetci žiaci s týmto stotožnení, alebo s tým mal niekto problém, že či mal niekto problém so zmenou, alebo či väčšina to prijala, tak ako to bolo podané. No, ja som na tej škole priamo nebola, čiže on sprostredkovaný, čo povedala tá naša šéfka. Určite tam boli žiaci, ktorí si to akože robili prču a využili to na vtipy a tak, ale z tých hodnotových dotazníkov, ktoré tie výsledky boli v takom stave, ako ste videli, stále v podstate spracovávané, ale ten výsledok bol jednoznačný, že detka väčšina, drvivá väčšina z nich pochopila, že je to v podstate pre nich dobré byť na škole, kde sa neučia len ľudské vojny, ale aj nejaké hodnotové vzdelávania, nejaká etika a pochopili, že v podstate, keď budeme sa tomu venovať, tak nemôžeme čakať, že niekde hore proste sa budú správať etnicky a čestne. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela opýtať, že či tento projekt splnil vaše očakávania, ktoré ste mali na začiatku, alebo že či vás niečo prekvapil? Ja by som povedala, že prekvapil očakávanie, lebo tie percentuálne výsledky before after sú akože obrovské. A čo sme nečakali možno je, že zaujímavé školy, ktoré tieto projekty robili, sme v podstate minulý týždeň zobrali do Estonska, čo je krajina, ktorá je tretia najlepšia po výsledkoch PISA a oni veľký dôraz dávajú práve na to, aby boli žiaci kreatívni, aby premýšľali, aby mali aj nejaké v podstate, nejaké, aby sa učili nejakým hodnotám na sodovke. Takže počas toho pobytu zase nejaké minimálne informácie z toho, všetko nájdete na našom Instagrame. Ale to som chcela povedať, že ten pobyt v podstate sa tam, tí učiteľe prišli takí namotivovaní, aj študenti, že v podstate máme šancu, že nie len budú pokračovať v našom projekte, ale že si tak osvoja veci, ktoré videli v tom Estonsku a donesú to na svoju školu. A ešte by som sa chcela pýtať, že či v priebehu tohto projektu ste sa zameriavali nielen na to, že ako zastaviť tieto problémy a korupciu, ale že či ste aj nejako riešili, že prečo vznikajú tieto problémy a že kde majú pôvod a dôvod. No, to je dobrá otázka. A tá odpoveď je práve v tom, že tá situácia je taká, lebo sa to nerieši. Keď nebudeme na škole diepis, tak deti nebudú vedieť, čo je 17. november, nie že by to teraz vedeli, ale napadne sa. Ďakujem. A ja by som tak ocenila, že veľmi sa mi páčil tento projekt, pretože sa mi páčilo na ňom to, že niečo, čo je v podstate problémom tak globálne celého Slovenska, a to sú dosť, tak sa rieši už v tých
počiatkov, úplne, že možno by to niekomu nenapadlo, že to v podstate môže prameniť vlastne z tej školy a z toho, na čo človek bol zvyknutý, čo úplne nebolo v poriadku, v takých drobnostiach, že by to vznikalo. Čiže to nebola otázka, to bol iba postreh. A chcela by som sa spýtať možno tak od základu, že ako vám to napadlo toto, že či to bolo z nejakej skúsenosti, alebo ako ste prišli k tomuto projektu? Ten projekt v podstate sa rodil ťažko, lebo on je veľmi ťažko merateľný na lajky, na šéry, nedá sa z toho spraviť až také sexy video, ale pretlačila ho naša práve Zuzana Očenášová, ktorá má na starosti vzdelávanie. A ten dôvod bol práve ten, že ona vie o tom, že na školách v zahraničí sa tie hodnoty učia. Že ona má o tom prehľad a v podstate ten prvý viac už je jednoznačný. Takže chcela aspoň možno, že aspoň štipku toho, čo je v zahraničí bežné a v úspodných krajinách bežné doniesť k nám. Lebo nie je náhoda, že tí Škandinávci proste sú takí čestní a že vraj nahlasia vlastnú rodinu, ak zistia, že korumpujú. Že to nie je preto, že na severe sa rodia proste čestnejší, ale je to práve o tom, že na tých školách vlastne od začiatku tie detské sú k tomu vedené. Aj celá tá spoločnosť dáva na dôvor a sú nás ten dôraz nie. Takže tam je tam vôbec začiatok, aspoň trošku to zvolím znam. Ďakujem pekne. Ešte ja som mala otázku. Ste hovorili, že tuto prečne na traku je tá šikana. A chcela by som... Už nie je. Už nie je? Nie. Dobre. Ako dlho to teda trvalo, alebo akým spôsobom ste to odstránili? Že šikana je vec, ktorá sa nedá len takto usknutím prstom odstrániť tieto vec. Dlhodobá a má rôzne formy, že nechápem to celkom. No, práve to tajomstvo je v tom, že ten projekt, to nebola jedna kampaň na Facebooku, ale trvalo to celý rok. Že vlastne tá naša zase odborníčka na komunikáciu, na mediáciu vlastne chodila na tie internáty a dávala tým vychovávateľom typy a školila ich, akým spôsobom riešiť konflikty a akým spôsobom ich predchádzať. No to sú techniky, ktoré teraz je to odkryté. Ani neviem úplne opísať, ale v podstate sú na to nástroje, aby vtedy mladých ľudí hovoriť, aby sa to samozrejme, že asi nie úplne odstránilo, ale zlepšilo. A toto sa v podstate dialo v priebehu celého roka, že aktívne spolupracujeme vychovávateľi alebo študentami a vlastne naša odborníčka na queer mediáciu. Takže tam je ľudia. Že som dostala pozvanie prísť medzi vás. Navyše ma veľmi teší, že som prišla do mesta Trenčín, kde som strávila tiež 4 roky ako študentka na internáte, na umeleckej škole, takže spomienky idú. No a chtiac nechtiac som z toho umeleckého sveta skončila v školskom svete a dnes už zase v tom neziskovom svete, ale veľmi úzko som prepojená so školami, pretože som vedúca vzdelávania v občianskom združení Postbellum. Sme vlastne dcérskou organizáciou občianskeho združenia Postbellum České, ktoré má sídlo v Prahe a ktoré má aj o mnoho dlhšiu tradíciu existencie. My sa ešte stále veľmi veľa od nich učíme, ale už sme, chvála Bohu, v tom štádiu, že mnohé veci sa učia aj oni od nás. Navzájom si zdieľame veci. Keby som vám položila otázku, že koho z vás baví história, skúste zdvihnúť ruky, že ktorý to budete. Super, pár ruky išlo hore a chcem sa opýtať, kto si myslí, že história s nami nejako súvisí. Zvinite ruku. Takže pochopili všetci, že áno, je to tak. Keď sa túto otázku opýtame deti v školách, tak možno, že desatina, možno, že som odvážna, keď toto číslo hovorím, sa prihlási, že áno, že zaujíma o história, ale absolútna väčšina detí história ich nezaujíma. Naše vyučovanie histórie je postavené na faktoch, na informáciách, na výkladoch a deti nemajú absolútne šancu v tom školskom priestore tú históriu zažiť. My to robíme úplne ináč. Cesta, ktorú my vlastne absolvujeme, je, že dostávame prostredníctvom dramatickej výchovy históriu medzi deti. Není to samozrejme jediná činnosť, ktorú robíme, pretože tým základným pilierom našej činnosti je dokumentovanie príbehov 20. storočia. Máme tým dokumentaristov, máme špeciálne oddelenie, ktoré sa venuje tomuto dokumentovaniu. A je to beh na rýchle kráte,
pretože naozaj už dnes zachytávame ešte pár pozostalých, pár ľudí, pár pamätníkov, ktorí vlastne prežili druhú svetovú vojnu, ktorí prežili udalosti súvisiace s druhou svetovou vojnou a ktorých tá druhá svetová vojna s tými následkami zasiahla. Zasiahla ich rodičov a mnohých ďalších. Nehovoríme len o holokauste, ktorý sa teraz tak často vlastne spomína, ale hovoríme o všetkých rôznych iných, nielen z tej strany tých dobrých, ale snažíme sa dokumentovať aj tých, ktorí sa nejakým spôsobom podielali aj na takých negatívnych veciach a snažíme sa prísť na, alebo teda vypočuť si ten ich príbeh. Všetko je postavené na príbehoch. Robíme rôzne výstavy po celom Slovensku, putovné, kde vlastne na veľkých paneloch, na veľkých billboardoch môžete nájsť vlastne jednotlivé také skrátené verzie príbehov, kde ľudia vlastne niečo vypovedali a tak máte odkaz na týchto billboardoch, že kde sa dočítajú celý ten príbeh. Všetci žijeme, alebo teda veľmi by som si prijala, aby sme všetci teraz žili 17. novembrom, dnešnou revolúciou. A k tomu robíme druhú výstavu, ktorá vlastne dokumentuje vlastne príbehy nežnej revolúcie. V Novej Cvernoke v Bratislave otvárame 8. novembra vlastne tri výstavy, ktoré sa týkajú nežnej revolúcie. No a prečo to spomínam so vzdelávaním? Pretože z týchto príbehov my vlastne vytvárame zážitkové workshopy. Sú to zážitkové workshopy, ktoré vlastne poskytujeme základným aj stredným školám. Práve sme dokončili, odpilotovali úplne aktuálne, tie posledné, ktoré sú uvedené, školská slávnosť 89-90 pre základné školy a nežná zmena pre stredné školy. Sú to špeciálne vytvorené workshopy k týmto témam, kde základným princípom dramatickej výchovy, ktoré využívame, je roleplay, čiže hrajú nejaké príbehy. V každom tom z tých spomínaných workshopov sa deti stávajú súčasťou niečoho. Niekoho hrajú, za niekoho sa rozhodujú, za niekoho musia niečo vykonať a musia zároveň aj pocítiť následky svojho rozhodnutia a následky svojich činov. A samozrejme je to sprevádzané odbornými výkladmi, je to sprevádzané nejakými dobovými videami, je to sprevádzané dokumentami, s ktorými vlastne pracujú žiaci na školách a takto sa chtiať, nechtiať úplne podvedomo oboznamujú s mnohými faktami, s mnohými udalosťami a zasahuje to nielen ich všetku mozgovú kôru, ale zasahuje to aj ich srdce, ich emócie a práve cez ten zážitok, cez to, že precítia nejaký ten konkrétny príbeh, sa im zrazu tá história zdá byť bližšia a zasiahne ich a myslíme si, že tá stopa je o mnoho taká hlbšia a dokáže s tým vlastne v budúcnosti pracovať. Presvedča nás o tom, že táto cesta je dobrá práve to, že keď som ja teda odišla zo školského prostredia ako učiteľka a začala som pracovať pre Postbellum, tak sme robili možno nejakých 18-20 workshopov za rok. V súčasnosti sme v situácii a nie je to preto, že naozaj sa vtierame tým školám a vnucujeme im svoje aktivity, ale chvála Bohu, dobrá správa sa šíri rýchlo a dnes v súčasnosti robíme 32 až 35 workshopov mesačne. Takže sme po celom Slovensku, sme na, dá sa povedať, mnohých školách a veľmi sa tešíme z toho, že keď sme raz na školu vstúpili, tak nám prichádzajú pozvania ďalej a mnohí nám telefonujú alebo nám píšu, že počuli sme od nejakých našich kolegov, že ste urobili úplne super vec, že našim žiakom sa to veľmi páčilo, mohli by ste prísť aj k nám. No máme už vybukované až do konca decembra, už január máme zhruba na polovičku, február takisto. Takže snažíme sa vyjsť tým školám ústrety. Dnes sú momentálne v Michalovciach a zároveň sú v Bratislave jeden tým. Máme tým 14 lektorov, ktorí teda naozaj nám cirkulujú po celom Slovensku. Vždy je tam niekto, kto je didakticky vyzbrojený, je to nejaký pedagog a je tam niekto, kto je z umeleckej scény. Kto je nejaký dramatik, režisér alebo kdokoľvek, kto teda má s tým dramatickým umením takúto skúsenosť. Máme takto vyskladané týmy
a dovolím si povedať, že nám to funguje. Veľmi sa tešíme, že môžeme takto pracovať a naozaj tá história zážitkom a cez príbeh je veľmi fajn. Takže určite nás skúste osloviť, ak tu je niekto zo škôl a je na to kompetentný, alebo povedzte o nás na stránke postbellum.sk, nájdete všetky informácie. Okrem iného som doniesla aj jedna z takých ďalších činností, ktorú robíme. Vydávame štvrťročný časopis, vždy je venovaný nejakej téme, úplne ten najnovší je venovaný Nežnej revolúcii. Vždy je tam nejaký darček a čo je pre školy veľmi fajn, v tej zadnej časti každého časopisu sa nachádzajú metodiky pre učiteľov, čiže sú tam dva príbehy, ktoré sú v takej, je celý príbeh, potom je jeho skrátená verzia, sú tam otázky pred čítaním príbehu, ktoré by mohol učiteľ položiť svojim žiakom, sú tam otázky, ktoré môže po prečítaní príbehu položiť svojim žiakom a je tam vždy nejaká aktivita, zážitková aktivita, ktorá teda by mala vystačiť na jednu vyučovaciu hodinu, kde sa cez tú aktivitu dokáže vlastne ten príbeh ešte trošku ináč práve tým zážitkom spracovať. Vytvorili sme takisto 4 edukačné videá, také krátke do 15 minút, s tým, že na YouTube nájdete link na stiahnutie aj metodiky úplne podrobnej, ku každému jednému príbehu, absolútne takými všeobecnými informáciami o tom vôbec, ako pracovať s technikou a ako pracovať aj s týmto materiálom. A zatiaľ nám teda chodia veľké poďakovania, že teda začali sme túto ťažkú cestu. Ďakujem vám za pozornosť. Chcel som vám pustiť ešte video, ale nie nikedy. Ďakujem. Či tieto workshopy prebiehali nejakým scénarom alebo podobne, pretože tiež sa venujem dramatizácii a ja som odchovaná skôr na takej improvizácii, že povie sa, že čo mám robiť zhruba a ja už si to zoberiem z vlastného uhla, alebo či dáte scénar, dobre, naučte sa to, aj nejaké kostýmy prípadne a toto. Každý ten workshop má presný scénar, každý ten workshop má vytvorenú presnú metodiku, každý ten workshop má vytvorené presne nejaké materiály sprievodné, ktoré vlastne využívame. Vždy jednak hrajú žiaci, ale vždy aj jeden z tých lektorov, alebo prípadne pri tom najnovšom, čo tam bola školská slávnosť, jeden hrá riaditeľa školy, jeden lektor, druhý lektor hrá skupinovú vedúcu pionierskej organizácie SZM. Takže vlastne je to hranie, ale už ako uchopia študenti alebo žiaci tú svoju rolu, je v podstate na ňom. My mu dávame návod, dávame mu ten príbeh, s ktorým sa oboznamuje rôznym spôsobom. Môže si ho zakreslovať, môže nejak symbolicky vytvoriť nejakú cestu života. Závisí to od tých tém, pretože tie témy vždy sú postavené tak, že je to téma z minulosti, ale korešponduje aj so súčasnosťou. Napríklad pri téme rozhodovanie pre základné školy, kde je druhá svetová vojna ako primárna, tak je tam strašne dôležité, že hovoríme vlastne o migrácii, o nútenej migrácii, kde vlastne dieťa v roli nejakého dievčaťa sa vlastne on sám ako žiak musí rozhodnúť, či opustí krajinu alebo nie, či tie okolnosti sú natoľko vážne alebo nie. A potom vlastne sa dozvie sám, že ako to v skutočnosti dopadlo. Pre stredné školy tiež máme tému druhej svetovej vojny, ale s tým máme, ako sa bezpečne správať v online priestore. Či veriť všetkému, čo sa nachádza v tomto priestore. Je to o pravdách a o žiach, ktoré sa vlastne na nás valia z celého toho okolia. A nežná zmena, po tieto k 89. všetku sú o demokracii, o jej krehkosti, o odvahe ľudí, ktorí sa boli ochotní postaviť za nejaký ten svoj názor a to, že naozaj občianská angažovanosť je veľmi dôležitá a veľmi významná pre to, aby sme vôbec prežili demokraciu ako takú. A ešte by som sa chcela spýtať, ako to berú študenti, keď im dáte ten scénar, že pre mňa je to totálne otravná vec, že musí sa niečo naviac ešte učiť? On sa neučí, on v podstate, my mu stále dávame nejaký pokyn, že čo má vlastne urobiť s tým, že najskôr sa zosobní si nejak tú rolu, potom musí
nejakú úlohu splniť, musí buď niečo vytvoriť alebo niečo zahrať. Proste je tam aj variácie možností, tak sú vytvorené, aby sme pre každého toho študenta našli to, čo je mu príhodné. Niekto má rád slovo, niekto má rád pohyb, takže je to úplne rôzne. Vedem, každý ten workshop má svoj vlastný scenár, ktorý vlastne sa snažíme vždy dodržať. A zatiaľ nám to teda akože vyšlo. Sme dobré, ďakujem. Ďakujem aj ja. Nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať ohľadne tých workshopov, ešte oni sú teda akože dobrovoľné pre tých žiakov na tej škole, že možno. Takže sú to, po väčšine sa vám tam asi prihlasujú takí, ktorých zaujíma diepis, alebo ste sa stretli s niekým, kto proste nejde tým smerom a napriek tomu prišiel na ten workshop, že či to teda akože pochytilo? Je to cielené na 15 až 30 účastníkov. Väčšinou si školy vyberú, že teda majú to cielené pre jednu triedu. Niekde urobia výber. Je to na tej škole, ako to vlastne spraví. A čo je pre nás strašne také dôležité, alebo teda pre školy strašne dôležité, lebo jedna z prvých otázok, ktorá padne, je, že či za to musia zaplatiť, pretože hodnota jedného workshopu je 300 eur. Ale my všetko robíme preto, že dávame tieto workshopy školám zadarmo. Sme v XY projektoch, ktoré vlastne nám zatiaľ to vykrývajú. Práve sme s nadáciou Pontis vedú akcelerátore, že sa snažíme vyriešiť otázku nejakého stáleho donora, nejakého stáleho nejakej organizácie, alebo či to bude štátna inštitúcia, alebo akokoľvek, ktorá by nás nejakým spôsobom zastrešila. A nemuseli by sme sa báť, že na budúci mesiac nemáme z čoho zaplatiť tieto workshopy. Ďakujem. Treba na tú účasť. Áno, ďakujem. Dobre, ja by som chcela ešte spýtať na tú koncepciu tých workshopov, že v konečnom dôsledku, keby to vy tam máte zhodnotiť, že čo chcete odovzdať tým žiakom, že prečo by sa o tú históriu mali zaujímať, či už je to preto, lebo tá história, tá novodobejšia teda súvisí podľa mňa aj s dnešnou politikou a so strašne veľa vecami na Slovensku. Takže aký odkaz je ten váš, keď to tak nejak sformuluje tým žiakom, prečo to robíte? Odkaz je jednoznačný, proste zaujímať sa o seba, zaujímať sa o svet, vidieť veci v širších súvislostiach a nevidieť ako vyslovenie s klapkami na oči, ak nekráčať do tej budúcnosti, ale mať otvorené oči, ale aj samozrejme otvorené srdce, pretože toto je všetko aj o emóciách, o tom, čo zažívam. Ďakujem pekne. Dobrý deň, budem asi stáť. Zastupujem Slovensko občianske združenie, ktoré sa venuje najmä emóciám, ale tu už mi vykradla moje myšlienky kolegyňa, tak skôr to otočím, že my používame na vzdelávanie film, čo je emócia, ale je to niečo veľmi špecifické alebo uchopiteľné. Náš projekt, ktorý dúfam, že pozná mnoho z vás z základných škôl, je animovaný seriál Ovcecka. Ja len prečítam, ako to funguje na deti. Na Ovcecka si spomeniem, keď sa fotí dievča 10 rokov. Keď nejakého môjho priateľa napríklad cez Facebook otravuje neznámy človek, dievča 12 rokov. S maminou si pozeráme Ovce pred spaním a učí ma, čo nemám na internete robiť, chlapec 6 rokov. Práve tým, že do škôl v 26 krajinách sa nám podarí dostať tento seriál aj na Slovensku, si myslím, že je to ideálna forma, ako vzdelávať najmenšie deti, funguje to v materských školách a v prvom stupni základných škôl. Podobný projekt tiež cez film, nie cez animovaný, ale cez dokumentárny sme urobili Rytmus Silviskový sen. Opäť som jeho scenárom, scenarista aj režisér, producent. Tento film hovorí nie o Paťovi, ani ho veľmi nemusím, hovorí o zmiešanej rodine Róm, nerom, hovorí o rasizme na Slovensku, o neznášanlivosti, o hate speech a všetkom ostatnom. Výskum na 1000 žiakoch nám potvrdil, že 74% z nich si znížilo nenávisť voči Rómom. Napríklad stačí, keď toto pozrú všetky stredné školy a 74% z nich nebude voliť extrémistické strany. Musím povedať zase aj B, že asi 10% tento film zvýši nenávisť voči Rómom, čo je možno na diskusiu niekedy inokedy. A aktuálny projekt, ktorý máme
už nie v kinách, ale máme to našťastie na školách. Je hraný film, som jeho autorom aj režisérom. Kto je ďalší? Tento film otvára tri... Tento film otvára tri väčšie témy. Je to kyberšikanovanie, je to koľko stojí ľudský život, koľko lajkov stojí ľudský život, alebo nejaký online narcizmus možno, by som to zaškatulkoval. A ďalšia téma je sexuálne vydieranie. Týmto filmom sa nám tiež podarilo urobiť pár rekordov. Momentálne sme na čísle 26 000 žiakov základných a stredných škôl, čo po asi 20 rokoch je najnavštevnejší film pre školy na Slovensku. A stále to stúpa. Som to aj preto, lebo Trenčín ako mesto máme dve školy, asi 250. A Trenčín ako kraj je zatiaľ najmenej v tomto projekte zapojený, tak bol by som veľmi rád, keby aj školy v Trenčianskom kraji, v tom meste Trenčín a v ďalších mestách išli si pozrieť tento film. Zatiaľ z tých spätných väzieb dostal som takmer 900 správ od tých, čo sú to žiaci. Prečítam niekoľko, ja to takto občas si urobím print screen, hej, ale nemám taký veľký mobil, aby som to tam mal. Na to, že mám 13, tak mi dal ponaučenie a pochopila som veľa vecí. Že všetko sa dá riešiť, nielen smrťou. Dievča, ktoré sa rezalo a má myšlienky na samovraždu. Pri filme som plakala, rozmýšľala som, prečo to ľudia robia, tie negatívne veci na tom filme. Bála som sa, že to stane niekomu, na komu mi záleží. Naozaj úžasný film, úplne ma zmenil. Teraz, keď vidím, že niekto niekoho len strčí, alebo sa na ňom smeje, tak mu idem niečo povedať. A nie, si už do nikoho nezačínam, naozaj by ho mali všetci vidieť. Najčastejšie komentáre od žiakov, študentov mám, že film otvára oči, čo by som preložil, že otvára témy, že o tých témach sa na tých školách rozpráva. Druhé najčastejšie slovo tam má, mal by to vidieť každý. Toto vám mali aj od rodičov, aj od učiteľov, aj od žiakov. Čiže to je z mojej strany asi všetko, ani budem viac brať ostatný čas a ďalšie otázky rád poviem. Ja by som sa chcela opýtať, že kde je úplný počiatok alebo úplný začiatok tohto projektu, že komu to napadlo a jak to úplne začiatok? Tak začiatok, že filmom vzdelávať v oblasti ochrany detí pred internetom alebo všetkým, čo na internete je, je z 2004-2006, je to moja myšlienka. A neviem, keď sme chceli urobiť, ten kolektív samozrejme väčší, ale keď sme chceli urobiť niečo pre materské a základné školy, nejaký nástroj, tak samozrejme dá sa robiť nejaká dramatizácia, dá sa chodiť z stredy do triedy, dá sa ísť aj na internát, ale to je proste málo detí. Na Slovensku máme 1,1 milióna detí od 0 do 19. Nikto nestihne ani jedno, ani druhá, ani tretia, ani štvrtá to obísť fyzicky. Hej, my máme teraz na tom filme, máme 26 000 žiakov, čo je 230-50 škôl, to 4 000 a už máme rekord. Čiže zdáte si vlastne, keď chcete urobiť niečo veľké, musíte chytiť médio a robiť to cez médiá, ktoré dosiahnu na veľký počet. A myslím, že to vlastne ten film v rôznych formách dosahuje, tak by si povedal, že áno, ideme deti, ako na deti, asi dokumentom alebo nejakého hranou tvorbou, asi nie. Ideme do animálnej tvorby, vznikli ovce. Keď vznikli ovce, okamžite sme mali záujem, a čo 12 plus? Tak sme chvíľku museli naozaj rozmýšľať a vzniklo vlastne nepriame pokračovanie, kto je ďalší. Toto sú OCS-ka zabalené do takto krásneho amerického plagátu, aby sme chytili 12+ a tie deti a pubertiaci a vyššie prišli do kina si to pozrieť. Ďakujem. Ja by som v prvom rade chcela
rozprávať na Ovečky, lebo je to pre mňa úplná nostalgia, pretože my sme to pozerávali na základke a došlo to až do takého bodu, že som si to doma púšťala sama, že sa mi to veľmi páčilo. A chcela by som sa opýtať, že s akými reakciami sa stretávate na tie filmy, akože hlavne teda od študentov a od mladých? Je zaujímavé, že mladí reagujú pozitívnejšie ako učitelia alebo dospeláci. Tu by som podal príklad, kto je ďalší. Fakt z tých 800 alebo 900 správe tam nemám jednu negatívu. Aj keď mi to napíše, ten film je silný emocionálne, veľmi si napíše, že som rozrušený, rozrušená, plakala som, musím na to myslieť a tak ďalej. Že keď dám jednu druhú nejakú intervenčnú otázku, tak vidím, že vlastne to úplne je správnym smerom. Že rozmýšľam nad tým filmom, že chcú zmeniť seba alebo svoje okolie. Čiže odtiaľ mám fakt, že pozitívne, horšie je to s učiteľmi, že dneska napríklad tu viem asi 1% škôl na Slovensku, zatiaľ môže to byť väčšie, ale 1% povie, že nie, že na to deti nezoberiem. Lebo si myslí, že keď sa začne o šikanie v jej škole rozprávať, v jej, väčšinou sú to pani riaditeľky na škole, že to je zle. Nie sú na to pripravení, že zo školy už idú žiaci z kina do školy a tých 15 minút sa dozvedia učiteľa to, čo sa nedozvedeli možno za 10 rokov alebo za, neviem, za ten škola, za 5 rokov od tých žiakov. Hej, ten film takto otvorí obrovským spôsobom a nie sú na to pripravení tí učiteľia, čo není ani ich chyba, hej, ale aj ja ako režisér zase nemôžem úplne, že ku každej viete vo filmu robiť metodiku a tak ďalej, ja viem, že si to oni vyžadujú, hej, a že je to chyba, že to k tomu nie je, ale proste keby sme mali takéto filmy každý mesiac, každý rok, 2-3, tak neverím, že budú odo mňa pýtať školy, ktoré nechcú zobrať žiakov na to, že ale ja im to ukážem len, keď mi urobíte metodiku o kyberšikane. No, ale už o kyberšikane som 2013 napísal knihu kyberšikane, ale dneska to už ani neexistuje téma, ktorá je menej viac popísaná o kyberšikane. Stále to tie školy niektoré ako keby vyžadujú. Ďakujem pekne, by som, ale ešte jednu otázku, ak môžem navýšať na toto, že ja som sa stretla, nemyslím teraz konkrétne na vás, ale tak všeobecne, keď je nejaké médium, ktoré pôsobí na emócie ľudí, tak som sa stretla s takými názormi aj u mladých, že sa nechcú dať, no, že to je podľa nich ovplyvňovanie formou emócií a že im to nepríde úplne v poriadku. A že aký vy na to máte názor, lebo niektorí naozaj, že to nebudem pozerať, pretože ma to ovplyvňuje, ja sa nechcem dať ovplyvňovať a to potom mňa ovplyvňuje v tom, že budem sa nechávať ovplyvňovať a podobné veci. Čiže aký vy máte na toto názor? Takéto reakcie so študentom máme my, sú to väčšinou tí, ktorí si v kine sadnú do posledného radu, to je ako taká skratka, že kde sú tí žiaci, ale ja si myslím zapravo, že je to obrana. Že to sú žiaci alebo ľudia, ktorí v tom nasadení, v ktorom sú možno ten pubertálny vek, že nechcú sa ovplyvniť emóciu. Tá emócia je pre nich vlastne niečo nepríjemné. Je to niečo, čo ich rozruší, čomu sa bránia. Aj na schvál vyrušujú počas filmu, lebo proste nechcú si prijať emóciu. A nie preto nejaké rozmluvy, že lebo neviem čo ma to chce preprogramovať, alebo neviem ako. Nie preto, lebo nepripustí k sebe proste tie city alebo tú emóciu, aby to nie zmenilo, aby ho to len otvorilo, alebo aby začal myslieť na tie veci. Ja by som tu povedal možno, že sme potom zistili, že ako môže film zvýšiť nenávisť voči Rómom, keď 74% to zníši. A to je presne o tom, že tie emócie z tohto filmu, tí, ktorí sú presvedčení, že Romovia sú takí, takí, hen takí, tak dostal len ďalší argument, že to tak není a aby sa potvrdili v tých svojich pozíciách, tak musia zvýšiť ako keby tú obranu. Musia si ešte niečo doplniť, že Romovia neviem čo, jedia psi a novorodeniaci, neviem čo aj, že proste keď na nich tá emócia zapôsobí, tak proste zvýši sa nenávisť. Samozrejme, hľadali sme potom, ako sa to robí pre túto skupinu. Aký film vlastne funguje pre túto skupinu, ale to je na ďalšiu diskusiu. Vy
som vám chcel všetkým odporúčiť jednu super knihu. Je to súbor 17 esejí, ďakujem Martin, ktorá sa volá Veľký regres. A v týchto 17 esejách politológovia, historici, sociológovia rozprávajú o tom, že čím žijeme dnes. Mne sa veľmi páčilo, ako dneska pán spolumocnický to začal otvoreným vládnutím a vôbec otvorenou spoločnosťou. Naša nadácia sa už 27 rokov volá nadácia otvorenej spoločnosti, ale asi všetci cítime, že momentálne tá nálada v spoločnosti je taká, že skôr by sme sa radšej zatvorili, všade sa rozpráva o vybudovaní múrov, stien v nás, okolo nás a tak ďalej. A je to v podstate niečo, čo, v čom práve Zygmunt Bauman, ako známy sociológ poľského pôvodu, hovorí v tej knižke Veľký regres, že to všetko vyplýva zo strachu z neznámeho. Že žijeme v čase, kedy ľudia prvýkrát v histórii, teda aspoň modernej, pociťujú nie nádej, keď sa dívajú do budúcnosti, ale dívajú sa do budúcnosti s obavami. A tie obavy vyplývajú jednak z klimatické zmeny, jednak z pohybov obyvateľstva, ktoré toho druhej svetovej vojny nebolo. Máme na cestách zo svojej krajiny niekam inám 65 miliónov ľudí, čo naposledy bolo počas druhej svetovej vojny. To znamená, ľudia sa obávajú a aj dospelí mnohokrát nemajú odpovede pre mládež. A ja sa vždy tak pousmejem nad tým, keď hovorím, že mládež je taká alebo onaká, lenivá, neviem aká, lebo je to obvinenie na nás dospelých. To v tom, že nevieme s vami pracovať, nevieme s vami hovoriť, nevieme, čo vlastne potrebujete a je to tým, že opäť je to o tom uzatváraní sa do seba, že keď ti nerozumiem alebo nechcem ti rozumieť, tak ti radšej poviem, že na to si ešte moc malý, moc malá. A práve tento program Otvorené školy je o tom, že s deckami sa chceme rozprávať. Tento pán potetovaný sa volá na Slovensku dosť vtipne, Christian Piccolini. Je to Talian, ktorý prišiel ako 10-ročný do Spojených štátov a stal sa z neho vo veku 14 rokov prvý neonacista v Chicagu v tomto veku. Stalo sa to tak, že sfajčil trávu niekde na ulici, pretože jeho rodičia, ktorí v 60 rokoch prišli do Ameriky, mali salón krásy a 7 týždňov makali v tom salóne a nemohli sa jemu dovoliť. On hovorí, že mladí ľudia potrebujú byť vypočutí, niečo dokázať, inak sa obrátia k niekomu, kto im túto možnosť ponúkne. Jemu túto možnosť ponúkol šéf neonacistickej skupiny v Chicagu, keď práve fajčil tú trávu. Ten mu vytrhol z úst, zadúpal ju a povedal, toto chcú od teba Židia a slobodu murári. Poď k nám a budeš k ním. On hovoril, že keby ho v tom veku stretol šéf baletu Chicago, tak dneska baletí. Tá postava síce nezodpovedá, ale možno by bol iný. A v 22 rokoch si uvedomil, že ide zlou cestou, lebo dobili niekde pri McDonalde nejakého černocha skoro na smrť a vtedy si uvedomil, že toto nie je cesta. A ďalších vyše 20 rokov sa teraz venuje v programe Exit mladým ľuďom, ktorí podľahli extrémizmu a snaží sa ich z toho dostať von. Čiže opäť je to o tom, že aký príklad mládeži viete dať. My v tomto programe Otvorené školy, ktorý je vlastne rovesníckým vzdelávaním, kde stredoškoláci sa zhovárajú so svojimi, povedal by som, kolegami alebo spolužiakmi z nižších ročníkov, to znamená zo žiakmi 7. až 9. ročníka, my hovoríme o tom, že žitie demokracie na školách je v kríze a to v tom zmysle, že málo ktorá škola naozaj dopustí to, aby tá žiacka školská rada fungovala ako demokratický nástroj. Že v mnohých školách ju majú ako formálny nástroj, málo kde sa využíva ako nástroj naozaj demokracie, kde sa decka môžu naučiť, čo to vlastne znamená dosiahnuť dialogom a nejaký konsenzus. Je to podľa mňa veľmi ťažké, ale si myslím, že náš slovenský vzdelávací systém umožňuje dostatok autonómie a slobody na to, aby sme si to mohli skúsiť. Tak my to skúšame tretí rok na 7 školách, máme 12 dobrovoľníkov a to teraz sme absolvovali s nimi 40 workshopov, čiže 16 až 18 ročný chalan alebo dievča príde do medzi 7 a 9 a počas celého roka s nimi debatuje na témy, ktoré treba z učiteľa alebo rodičia s nimi otvárať nechcú. Sú to témy partnerstva, témy šikany, témy kyberšikany, ako hovoril Miro, mnohých ďalších, ktoré detská treba s dospelými doma nechcú debatovať. Takisto ten náš dobrovoľník pomáha potom tej žiackej školskej rade v témach, ktoré by mohli byť pre tú školu zaujímavé. Príklad z Chmiňanský Jakubován, v škole, kde deti sú
je to rómska škola, obec má 80% obyvateľov rómskych, tak na tejto škole si decka povedali, že oni by chceli mať pocet, lebo majú studené lavice, majú studené sedadla, tak proste decka si dohodli, že si ušijú podsedáky a teraz museli s riaditeľkou rozprávať o tom, že akým spôsobom sa k tomu dostanú, kde to budú skladovať a tak. A najväčšia veta pre nás bola tá, že decka, kde vzhľadom na to, že žijú v čisto rómskom prostredí, keď vôbec dajú zložitejšiu vetu z úst, tak je to už veľké prekvapenie v tom 5. 6. ročníku. A keď náš dobrovoľník stretol tohoto chlapca, ktorý to má na starosti, že ako na tom teda je tá situácia, tak on hovorí, je to v štádiu riešenia. Akože chalán, ktorý hovorím, že ledva vysúka zo seba normálne slovenskú vetu, tak je to v štádiu riešenia, že naozaj vidíte, že ako si, akým spôsobom sa oni vedia posunúť. Toto len zlečovanie. Toto je naša skupina počas tréningu v lete. Je to v podstate komentár jedného z nich. Ľudia aj deti, ktorí sú zapojení, sa lepšie cítia v spoločnosti, majú väčší pocit, že ich okolie rešpektuje a plus majú väčší záväzok, že aj oni budú tieto opatrenia dodržiavať. Čiže je to veľmi podobné, ako moji kolegovia a kolegyne hovorili pred chvíľou, že ako náhle dáte človeku pocit vlastníctva alebo sense of ownership, tak je to vždy väčší úspech. Hovorili o tom Nina, Mišel, Michal, Miška a Janko, tu niekde sa sedeli, o tom, že ako náhle my ako dospelí otvoríme ten priestor deckám, tak je to neuveriteľné. To posledné, čo chcem povedať, že to najväčšie sklamanie, čo je, keď vy ten priestor otvoríte a potom ho zavriete. Nedávno iniciatíva Todar Rozum robila veľkú prezentáciu výsledkov zo škôl, kde sa zistilo, že teda veľká väčšina detí chodí do školy nerada. A to najmä preto, že nemajú pocit, že môžu sa na niečom podieľať, že vlastne dostávajte do hlavy, toto sa naučí, zopakuj, keď to zopakuješ na 100%, si super, ale nemajú ten priestor na tú vlastnú tvorbu, čiže ja by som apeloval aj na učiteľov medzi nami, aj na vás mladých, aby ste proste nás tlačili k tomu, že chcete mať ten priestor otvorený, chcete naozaj sa ho vyplňať svojimi vlastnými nápadmi a my teda sa budeme si pokúšať aspoň v tejto skupine, čo sme tu, držať ten priestor otvorený pre vás a bude k nám neúprosný. Takže veľmi pekne ďakujem a nech sa páči otázky. Tak mňa by zaujímalo, že ako by ste chceli s týmto projektom pokračovať, že či plánujete to nejako zväčšiť, ale takže aké sú vaše kroky do budúcna alebo ciele? Najväčší problém toho je, že mám len dve kolegyne, ktoré sa tomu venujú v práci. Práve dnes sú na školení v Žomberku a ideálne by bolo, keby sme to vedeli aspoň do nejakých metodických listov presadiť, že by si to mohli školy sami vyberať. Samozrejme, my nemôžeme pustiť stredoškoláka na základnú školu bez toho, aby neprešiel nejakým tréningom, lebo keď ho sedmaci chytia do svojich osídiel otázok, tak sa kľudne aj zrúti. Čiže musíte s tým človekom, ktorý sa rozhodne, že chcem byť dobrovoľník a chcem tam pracovať, tak musíte s ním absolvovať nejaký kurz školenia, alebo ktorý trvá minimálne 4x po 3 dní, čiže je to dosť časovo náročné a neviem si predstaviť, že by tento program mohol fungovať na úplne že najširšej báze. Ako bolo kolegyňa Dagmar, že majú 14 lektorov, tak my máme týchto dobrovoľníkov 8, z nich mám 6, odíde na ďalší rok už študovať do zahraničia, alebo ide na vysokú školu, už nemá na to čas, čiže vy strávite takmer rok tréningom a potom môžete ho mať tak rok a pol. Skôr sa chceme z toho naučiť tú, povedal by som takúto lekciu, že akým spôsobom sa s deckami dá tvoriť tá žiacka školská rada, potom z toho vytvoriť nejaké metodické pokyny aj pre tých koordinátorov žiackých školských rád. Lebo viem, že to sú neplatené funkcie, kde tí učitelia a učiteľky to robia dobrovoľne v zásade, tak aby sa nemuseli s tým boriť, že preboha, čo ja to vymyslím, tak dať do toho dohromady nejaký program alebo zoznam nápadov, že čo by tá žiacka školská rada mohla riešiť, ako by to mohla riešiť. Mňa by zaujímalo, či tie workshopy fungujú formou nejaké diskusie, že vlastne ten stredoškolský žiak diskutuje s tými základoškolskými žiakmi, alebo je to nejakou formou školenia? Je to presne ako hovoríš, že majú tie decka možnosť aj úplne zmenia sedenie, čiže nesedíš v tých klasických radoch, ale sedíš v kruhu a debatí sa. Niektoré decka to majú radi, niektoré nie.
s tým, že sme nadácia otvorené spoločnosti a Sorošovci a neviem čo, tak sme sa stretli len dvakrát za tie 3 roky, že rodičia povedali, že nechceme, aby naše deti podliehali tejto ideológii otvorenej spoločnosti a vyžiadali si deti, že oni nechcú, dávame podpísať informovaný súhlas, že teda rodičia sú si vedomi, že ideme tam, aby teda nemali pocit, že niekto spoza bočky a z riaditeľkou sme sa dohodli. A len dvaja prišli, že nemôžu a potom tá jedna dievčina prišla, že ona by aj napriek zákaz rodičov rada na to chodila, lebo že spolužiaci hovorí, že to je super. Takže to sa teším aj. Ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať teraz teda na tých vašich dobrovoľníkov, alebo teda, že ako ich nájdete, alebo čo musí mať taký ten dobrovoľník, aby mohol teda pracovať s vami a robiť tú pozíciu, že sa teda rozpráva s tými študentami? Máme to cez naše kanály, či už Facebook alebo stránku webovú, že hľadáme decka, že pýtajte s tým, že poďte k nám, radi by sme s vami toto takéto niečo absolvovali. Myslím si, že väčšina z nich, alebo veľa z nich odradí práve tá náročnosť časová, že oni sa na to musia pripraviť, čo niečo trvá tá príprava a potom vlastne 6 až 10 krát ročne musia prísť na tú školu, kde samozrejme to nejaký čas trvá, kým prídeš do tam napríklad chlapec, ktorý sa zhodol okolnosti bol Jano, tak chodí z Bratislavy do Komárna, čiže to je 2 hodiny vlakom tam, potom v podstate celý ten 2-hodinový, 3-hodinový program s deckami a 2 hodiny naspäť. Čiže zabije s tým celý deň, plus ešte 2 dní sa na to pripravuje. Takže je to časovo náročné, ale pokiaľ sú aj medzi vami nejakí, ktorí by to s nami chceli robiť, tak veľmi radi si rozoberieme do tohto kurzu. Čo od nich chceme, aby hlavne sa nebali. Že musíte mať vnútornú odvahu, že postaviť sa pred siedmakov je aj pre dospelého makačka. Takže keď máš 17, tak niekedy to býva, že fú. Dobre, ďakujem. Ak by som sa mohol ešte spýtať, počas týchto diskusí, ktoré je na našich workshopoch, či padla niekedy otázka od detí, ktorá to nazýva aj vás osobne? Ja nie som súčasťou tých kurzov priamo, robia to moje dve kolegyne, ale čo viem z tých, moja dcera je jedna z dobrovoľníčiek, takže ju najviac zarazilo to, že učiteľka občianskej náuky odmietla ju nechať tam samé, že vyložene povedala, že nadácia otvorenej spoločnosti, no tak to ja tu budem sedieť. Tie programy sú tiež urobené tak, aby práve ten dospelý tam nebol, aby tie decka naozaj mohli byť slobodné a otvorené voči tomu svojmu rovesníkovi. A toto je akože, to bolo také, že ani že by to bola otázka, ale to, že tá nedôvera toho dospelého človeka voči niekomu, kto má 17-18 rokov, mňa zarazila najviac a aj ju veľmi blokovala v tom celom roku, že tam ona trvala na tom, že tam bude sedieť a potom na konci roka aj odmietla podať ruku. Takže to som považoval za také, že ako dospelý človek by som mohol mať trošku viac chochmesu, ale inak sme nemali žiadny nejaký takýto problém. Ďakujem veľmi pekne a veľmi pekne. Ďakujem veľmi. A poprosím poslednú prezentujúcu Janku Kuzmovu, aby prezradila niečo o ich iniciatívach a aktivitách, ktoré mám na škole. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne aj ja za možnosť dnes tu byť s vami a rozprávať sa aj s mladými ľuďmi, aj s učiteľmi, aj s riaditeľmi, zástupcami samosprávnych krajov a tak ďalej. Moje meno je teda Jana Fiorpatech Kuzma, mám také zložité a bežne si ho skracujem na GFK, takže prípadne počúvam aj na túto skratku. A som teda riaditeľkou a spoluzakladateľkou Inštitútu pre aktívne občianstvo. My sa v rámci IPAO, čo sa týka vzdelávania, venujeme témam občianskej výchovy, etickej výchovy, dejepisu, formou zážitkového neformálneho vzdelávania. Za chvíľočku poviem o tom viac. Ten prístup je jedinečný u nás v tom, že sa snažíme kombinovať ako keby prístup zo spodu a z vrchu, to znamená zo spodu podporou a prácou so školami, s učiteľmi, s riaditeľmi, so študentmi a z vrchu spoluprácou s ministerstvom školstva, štátnym pedagogickým ústavom a tak ďalej, čiže organizáciami a inštitútmi, ktoré majú taký systémový dosah aj na metodické, obsahové, formálne záležitosti spojené so vzdelávaním.
Prečo sme sa zamerali na učiteľov a teda na školu ako takú? Je to kvôli tomu, že vnímame učiteľov a riaditeľov ako multiplikátorov tohto prístupu. Čiže máme pocit, že takto je naša práca najudržiteľnejšia a najzmysluplnejšia, najdlhodobejšia. Čo teda ponúkame v rámci programu škôl, ktoré menia svet, je dvojročný intenzívny tréningovo-mentoringový program aj pre teda pedagógov, učiteľov spoločenskovedných predmetov, pre riaditeľov a takisto pre žiacky školskej rady, čiže pracujeme aj so žiakmi. Tento prístup volíme kvôli tomu, že naša skúsenosť je taká, že práve práca s celou školou je niečo, čo dokáže tej škole priniesť najvýznamnejšiu zmenu pre ten daný mikrosvet. A zároveň, že je to opäť najudržateľnejšie kvôli tomu, že tie jednotlivé segmenty ako keby nebojujú proti sebe, ale spolupracujú a majú spoločnú zdieľanú víziu a cieľ na tej škole. Program školy, ktorá menia svet, musím povedať, že ma teší, že ho predstavujem aj na tejto pôde, lebo minulý rok dostali učitelia, ktorí menia svet, čo sú teda naši účastníci a absolventi, ocenenie srdce na dlani 2018 práve z rok pána spolnomocnica vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. Tento rok ako výrazné ocenenie vnímame to, že nás nadácia Ponty zaradila medzi top 5 inovatívnych vzdelávacích projektov alebo prístupov pre rok 2019. Ten projekt teda prebieha počas dvoch rokov, kedy učitelia prejdú jednak dvojročným intenzívnym vzdelávaním, zároveň majú k dispozícii dvojročnú mentoringovú podporu, rôzne ďalšie zdroje, newsletter, metodickú príručku, ktorá je inak voľne stiahnutelná na našom webe školy, ktoré menia svet, kde si môžu jednotlivé aktivity prispôsobovať podľa seba, podľa svojho uváženia, podľa potrieb svojich žiakov, svojej triedy a tak ďalej. Zároveň vzdelávanie prechádza aj riaditeľ, respektíve zástupce vedenia školy, tak aby dokázal podporovať demokratickú a otvorenú klímu na škole a podporovať teda aj tú činnosť toho školského koordinátora. A zároveň pracujeme aj so žiackou školskou radou, kde priamo s deckami na opäť takom tréningu priamo na škole tvoríme víziu žiackej školskej rady, pýtame sa, rozprávame sa so študentmi, čo by chceli zmeniť, ako by to chceli robiť, tvoríme si akčné plány, oni si už potom sami realizujú v spolupráci teda s vedením školy, ktoré je tomu naklonené a s učiteľmi, od ktorých majú dostatok podpory, veci, v ktorých sami vidia zmysel a tým pádom sú aktivnejší. Tá naša myšlienka za tým je taká, že demokracia stojí na uvedomelom a aktívnom občanovi, to znamená, naozaj potrebujeme zmeniť aj výchovný a vzdelávací proces v oblasti teda občianskeho vzdelávania a etickej výchovy. A potrebujeme, veľmi dobre si sa tu niekto pýtali otázku, že prečo to máme robiť, prečo to robíme, prečo to ovplyvňuje náš život, potrebujeme naozaj tie šimečkovské malé dejiny spojiť s tými veľkými dejinami a pochopiť, že prečo sa nás demokracia týka a prečo má zmysel. A naše presvedčenie je také, že to nespravíme iba na hodinách občianskej výchovy počas 45 minútoviek. Potrebujeme naozaj meniť celé prostredie školy, lebo keď budeme deťom vysvetľovať na hodinách, že demokracia je naozaj super a keď prídu s nejakou požiadavkou alebo návrhom k riaditeľovi a ten im zatresne dvere pred nosom, tak ho nepresvedčíme, že tá demokracia je super a že funguje. Čiže potrebujeme naozaj školy ako organizmy posúvať takýmto smerom. Do tohto nášho programu sa zapájajú naozaj štátne, súkromné, cirkevné, základné, stredné školy, stredné odborné školy, gymnázie a tak ďalej. Máme už viac ako 120 tento rok pedagógov na viac ako 40 školách po celom Slovensku, ktorí robia viac ako 10 000 žiakmi. A ja musím povedať tak ako to môj predrečník, že Trenčianskeho kraja máme rovnako asi jednu školu z tých všetkých 40, takže a teda sľubujem, že výzvy klasiame rovnako na všetky kraje, takže budeme sa tešiť, ak sa budúci rok prihlásite aj vy do 5. ročníka. Čo sa týka žiackých školských rád, pri tých sa ešte chvíľočku pristavím, to
sú pre mňa ešte také aj tým, že tu máme dnes príležitosť debatovať so všetkými, tak možno, že toto bude pre vás zaujímavá téma. Čo sa týka žiackých školských rád, tak na tých pracujeme aj v rámci spolu s nadáciou Otvorenej spoločnosti Rady mládeže Slovenska na projekte, ktorý sa volá Tvorba mechanizmov participácie a deti a mládeže na rozhodovacích procesoch školy a tvorbe verejných politik mládeže. Je to teda projekt financovaný z operačného programu Efektívna verejná správa a tam priamo opäť pracujeme aj so žiackými školskými radmi, s koordinátormi žiackých školských rád, ktorí majú potenciál dávať väčší hlas tej žiackej školskej rade priamo na škole. Zároveň tvoríme rôzne strategické, metodické materiály a zbierame príklady dobrej a zlej praxe. Čo nám vyšlo ako jedna, opäť taký materiál je stiahnutelný na našom webe, čo funguje pre žiackú školskú radu, čo nefunguje pre žiackú školskú radu, možno, že skôr pre učiteľov. Jeden taký, také, čo by som vyzdvihla za ten projekt, je, že čo podporuje vôbec aktívne, otvorené, demokratické prostredie na škole je opäť tým, školský tým s víziou, so zdieľanou víziou, s otvoreným bezpečným prostredím, kde každý môže prejaviť svoj názor, môže byť vypočutý, to, čo tu už tiež viac bolo povedané, a môže sa zapojiť do niečoho, v čom vidí zmysel. Takže toto je aj náš prístup, ktorý sám ministerstvo školstva nevysvetľuje možno, že niekedy úplne jednoducho, ale aj tam sú ľudia, ktorí tieto veci vnímajú ako dôležité. Ani školám sa to nevysvetľuje vždy jednoducho, ale už je dostatočné množstvo na to, že same sa prihlasujú do nášho programu a vnímame toto ako najdôležitejšiu esenciu participácie, komunikovať, rozprávať sa, počúvať sa a tak sa spoločne starať o demokraciu. Takže toľko za mňa. Ďakujem. Formulovanú otázku, ale viem, čo by som chcela. Ja by som teda chcela spýtať, že vy teda apelujete nejak teda na tú demokraciu, áno, akože v rámci aj takých menších spoločností teda v škole, alebo potom aj akože takto všeobecnejšie, teda čo sa týka Slovenska, slovenskej politické strany, alebo takto. Či, lebo dobre, priblížim sa k tomu, že na čo mierim, pretože mne pri tomto tak napadlo, že možno, že nechápu niekedy študenti to, že tej demokracie úplne nerozumejú, podľa mňa, že ako sú možnosti v tomto. A hlavne tí mladí, keďže na strednej škole je ten vek, kedy by sa teda študent mal začať zaujímať, čo sa okolo neho deje, mal by sa ich od tých základov. Takže ako by im to vysvetľujete, ako im to podávate tak, aby tomu rozumeli, aby do tohto všetkého nábehli, aby to potom vedeli využívať v živote a vedieť sa k tomu vyjadrovať možno? No, hovorí sa, že škola má pripravovať na život, my si myslíme, že škola je život, čiže, alebo teda mala by byť život a že ten život neprebieha, čiže to, čo sa snažíme, je tú demokraciu, tak ako je široká, tak ako ste to pomenovali, sa snažíme rozbíjať na drobné práve tým, že čo sú tie veci, ktoré vy vidíte, že viete okolo seba zlepšiť, čo viete spraviť nielen pre seba, ale aj pre svoje okolie, pre svoju komunitu školy, čo s učiteľmi, čo je to, čo rozvíja občianske kompetencie, kde sa o tom vieme rozprávať, kde vieme reflektovať na tie veci, ktoré sa udiali, či už je to knižka, alebo je to film, kde je takéto naše spojenie s okolitým svetom, že nie sme tu iba my za seba, ale sme tu aj za našu školu, za naše mesto, za našu komunitu, za náš štát. Čiže tie praktické, priamo učitelia a riaditelia tomuto rozumejú a v rámci tej metodickej príručky a ďalšie podpory, ktorú od nás majú, sa učia, ako s deťmi o týchto veciach alebo so študentmi o týchto veciach diskutovať, ako s nimi robiť praktické projekty na školách, aby sme začali vnímať všetko to, že čo tá demokracia vlastne znamená, do čoho všetkého sa pretavuje. A s tými žiackými školskými radami je to presne o tom, že poďme si povedať, čo nás štve, čo sa nám nepáči, čo chceme zmeniť, čo z toho vieme zmeniť, s kým o tom potrebujeme rozprávať, aké kroky na to potrebujeme spraviť. Poďme si nastaviť nejakú spoluprácu, poďme si k tomu spraviť akčný plán a poďme to realizovať. Aj keď predtým sa o tom povedzme s vedením nedalo rozprávať, tak poďme sa teraz o tom rozprávať znovu, aké sú problémy, aké sú argumenty za a proti a poďme tú situáciu nejak vyriešiť.
Ja by som sa chcela spýtať možno ešte na taký váš názor, že v tom, keď si zoberiem akože takým hlavným znakom, teda jedným z tých hlavnejších znakov demokracie, to sú teda tie voľby, a my už tiež máme aj na škole voľby napríklad do parlamentu alebo takto. A ja sa strašne často stretávam s tým a neviem to nejako tým ľuďom vysvetliť svoj názor, že prečo tí mladí ľudia, teda tí tretiaci, štvrtáci, ktorí už dostanú, majú právo voliť, tak nie tu voliť napríklad, hej, že čo by som objať tým ľuďom, neviem povedať, že prečo by mali využívať takúto demokratickú čistú, že majú tú možnosť, lebo oni majú pocit, že ich hlas nebude byť počutý, lebo sú jeden z mnohých a že tým nič nezmenia a práve, že oni by tým podľa mňa mohli zmeniť. Že či vy takto na toto apelujete, alebo aký máte názor, ako to by podávať, že vysvetlujete. Ja vždy hovorím, že voľby nie sú samozrejmosť, takže treba ísť voliť, lebo jedného dňa túto možnosť mať vôbec nemusíme. Ja rozumiem tomu pocitu, že ja nič nezmením, jeden môj hlas a tak ďalej. My vždy hovoríme, že všetci, a to nie len mladí ľudia, ale aj dospelí, potrebujú aspoň raz za život zažiť, že sa im niečo podarilo zmeniť alebo zlepšiť a potom uveria tomu, že zmena je možná. Čo sa týka volieb, máme to inak organizátora študentských volieb, možno, že by k tomuto vedel sám povedať, ako toto odhovorím žiakom. Za mňa, to je ťažká otázka, akože to je celospoločenský problém. Je to možno, že aj otázkou vzdelávania a také tej celkovej prevažujúcej pasivity v spoločnosti a nedôvery v tú zmenu. Vždy hovorím, že detská sú obrazom nás dospelých, čiže není sa ani čomu čudovať, ani koho viniť medzi mladými ľuďmi. Prečo by sme mali, Martin, prečo by sme mali, Martin Kuštek, prečo by sme mali ísť voliť, ako by sme mladým ľuďom odôvodnili, že aj náš jeden hlas má zmysel a že není to, že ja nič nezmením cez voľby. Pardon za toto intervenco, len som mi do toho tak pošiel. No, a teraz som sa práve dozvedel, že základnou dôležitou podmienkou toho, aby boli študentské voľby, alebo aby vlastne mladí ľudia dostali tú príležitosť a hlasovať, vyjadriť svoje názory, je, aby niekto vlastne zorganizoval tie voľby na škole. Že a v prvom rade musí byť niekto, kto akoby tú príležitosť prostredkuje. A okolo takého človeka už sa potom akoby začne zbierať taká kritická masa a potom začnú ľudia premyšľať o tom, že či ich hlas niečo zmení. Je to také presvedčenie, ono rastie spolu s každým ďalším človekom, ktorý je do toho zapojený a ako hovorím, bez tej prvej a najdôležitejšej podmienky sa o tom vlastne vôbec nemusíme baviť. To, čo je najdôležitejšie, je pravdepodobne ten osobný zážitok z toho, keď stretnete nejakého aktívneho človeka alebo človeka, ktorý prešiel nejakým vzdelávaním a inšpirovalo ho to, aby dal vedieť, alebo dala, že na tej zmene záleží. Ďakujem. Spoluprácu od Ja keď poviem za seba, nepoviem za celý tým. Za mňa asi najväčšia vec je to obrovské množstvo vďaky a pozitívnej spätnej väzby od škôl, to, že sa školy hlásia sami, to, že sú dokonca ochotné zaplatiť si taký mikropoplatok za to, že sú súčasťou toho, ten súvisí s takou spolu zodpovednosťou za to, že chceme ten projekt na škole realizovať. A to obrovské množstvo naozaj vďaky, tú radosť, ktorú vidíme na tých učiteľoch, keď odchádzajú po trojdňovom školení, ktorá sa z počiatočnej takej ostýchavosti alebo neistoty, že čo mám očakávať od prvého tréningu po tých 2,5 dňoch mení na to, že nebol som si istý, či v tomto chcem byť, ale teraz som si istý, že je to super a že chcem pokračovať 2 roky.
Teraz vyšiel akurát článok na blogu Generácie 3.0 na Smečku, rozhovor s jedným našim absolventom Vítrom Tanitom zo Žiliny. Ak máte príležitosť, tak si prečtete veľmi pekný rozhovor. Čiže to obrovské množstvo dobrej energie a lásky a takej tej zdieľanej vízie a toho, že ako keby učitelia, ktorí aj niekde vzadu vedeli, že áno, tá občianka sa naozaj nemôže učiť teoreticky a naozaj akože napísanie si poznámok, vyplnenie testu nám nevychová aktívneho občana, takže zrazu je tu niekto, kto im pomôže to robiť inak, dá im návody, ale zároveň im dá tú slobodu upraviť si to podľa seba. A poskytne im to množstvo podpory, ktoré v celom tom systéme byrokracie a vzdialenosti medzi štátom, školou a študentom častokrát je, že je ten priestor vyplnený niečím ľudským a niečím zmysluplným. Takže to je asi najviac, preto to robíme. Ďakujem a ešte by som vám veľmi rada povedala možno za seba, možno za všetkých, že vám veľmi ďakujem, že ste tu aj tým, čo, za ktorých stojíte, že sa snažíte niečo zlepšiť a že na tom pracujete. Ďakujem. Ja som len, presne som to chcela povedať, že akože za nás, za študentov vám poďakovať, vám piatim a ešte aj vašim tímom za to, čo robíte a že vlastne týmto, čo robíte, tak vkladáte takú dôveru do nás mladých, na čo my sme niekedy možno ani neboli zvyknutí a možno ja som mladá, hej, ale keď sú tu ľudia, ktorí zažili to iné školstvo, sú tu starší ľudia, ktorí túto možnosť nemali a bolo to pre nich nepredstaviteľné a my ju máme, tak ja len chcem vyjadriť to, že si to strašne vážime. A ja si myslím, že robíte obdivuhodnú prácu a úprimne poviem, že nemala som úplne pozitívny názor na školstvo na Slovensku, ale po tomto, čo som tu dneska počula a videla, tak úplne cítim, že sa to začína zlepšovať a proste, že sú ľudia, ktorí sú ochotní za toto bojovať a veľmi za to ďakujeme, že je tá možnosť a už to budem len šíriť ďalej, že toto je. Že ďakujeme.